Po dvoch rokoch nás znova čaká mužstvo Chambéry, veľmi kvalitné, takže ja dúfam, že tam zabojujeme a odohráme tam veľmi dobrý zápas. Čaká nás ešte cesta, dlhšia trošku autobusom, tak verím, že nás stmeli a navnadenia na ten zápas výborne. A takisto bude dobre, keby tam uhráme taký výsledok, ktorý by nám dával šance aj do odvety a určite sa vám pobijeme a nepredáme kožu lacno.